4. kapitola, pondelok 18. októbra, 12.30 Klop, klop, ozval sa kto si. Jack aj Chet zdvihli pohľad od papierov a uvideli vo dverách Agnes Finovú, vedúcu mikrobiologického laboratória. Mám pocit, ako by som prežívala deja vu, povedala bez okolkov. Vôbec sa mi to však nepáči. Na zvyčajne dosť pochmúrnej tvári mala príjemný úsmev. Jack ju ešte nikdy nepočul vtipkovať a teraz sa jej to takmer podarilo. V ruke držala list papiera. Jack okamžite vedel, o jakom dejaví to hovorí. Keď pred troma rokmi všetkých šokoval diagnostikovaním moru v jednom čudnom infekčnom prípade, doniesla mu výsledky osobne. Nehovor mi, že je to antrax, povedal. Agnes si posunula okuliare s hrubými sklami vyššie a podala mu papier s výsledkami testov protilátok z lymfatickej uzliny. Úplne dolu bolo tlačeným napísané. Pozitívny výsledok pre antrax. Neuveriteľné, vzdychol Jack a podal papier Četovi, ktorý si ho rovnako neveriacky prečítal. Myslela som si, že to budeš chcieť vedieť čím skôr, dodala Agnes. To máš pravdu, súhlasil zamyslene. V duchu už preberal všetky možné súvislosti. Aká je spolahlivosť toho testu? Spýtal sa Čet. Okolo 100%, odvetila Agnes. Je veľmi špecificky zameraný a reakčné činidlá neboli staré. Po všetkých tých exotických diagnózach som si dala dobrý pozor, aby sme Jackové vzorky spracovali čo najskôr. Samozrejme, pre konečné potvrdenie sme pripravili aj kultúry. Táto choroba sa prenáša spormi, povedal Jack, ako by sa práve prebral z tranzu. Existujú nejaké testy na spory, alebo ich musíte najprv vykultivovať a testovať baktérie? Na spory existuje test reťazovej reakcie polymerázy, odvetila Agnes. U nás na mikrobiológii sa to nerobí, ale Ted Lynch z laboratória DNA ho isto zvládne. Si si istý, že chceš test na spory? Ešte nie, pripustil Jack. Aj, aj, aj vzdychol Chet. Nepáči sa mi, ako to hovoríš. Vary nechystáš nejaké vyšetrovanie v teréne? Alebo variáno? áno? Ešte neviem, vyhlásil Jack. Stále bol na poli v tranze. Prípad snetí získanej vdýchnutím bol v New Yorku rovnako neobvyklý ako mor. Už si zabudol, čo sa ti stalo, keď si naposledy skúšal vyšetrovať prípad v teréne? Ja ti to pripomeniem. Takmer ťa zabili. Vďaka, Agnes, povedal Jack vedúcej mikrobiologického laboratória. Četovú poznámku ignoroval. Potom sa obrátil naspäť k svojmu stolu a odsunul nabok kartu toho prípadu z väzby, ktorý chcel mať Calvin čím skôr hotový. Na jej miesto prišla karta Jasona Paperisa. Listoval v nej tak dlho, kým nenašiel správu z Jaggerovej. Hej, hovorím s tebou, zavolal naň ho Čet. Vždy ho rozčulovalo, keď Jack odmietal vypočuť jeho názor. Tu je to, ozval sa Jack a ukázal na miesto v správe, kde sa hovorilo, že pán Paparis obchodoval s kobercami. Pozri. Ja to vidím, odvrkol Čet, ale otázka je, či ma ty počuješ. Problém je v tom, že nevieme, s akými kobercami presne obchodoval, pokračoval Jack. Myslím, že to bude v tomto prípade veľmi dôležité. Obrátil list a pozrel na zadnú stranu. Presne ako Jenny zravela, bola tam adresa a telefónne číslo lekára, ktorý sa o papary sa staral v nemocnici. Potom si bez slova pritiahol telefón a zavolal ústredňu všeobecnej nemocnice v Bronxe. Dobre, vyhlásil čet a rezignovane mávol rukou. Nemusíš ma počúvať, ak nechceš. Dori ti aj tak urobíš len to, čo sám chceš. Kašleš na to, čo ti iní ľudia vravia znechutene sa vrátil k vlastnej práci. Mohli by ste ma prepojiť na doktora Kelvina Fowlera? Požiadal Jack nemocničnú operátorku. Kým čakal na spojenie, naklonil sa, vytiahol z poličky princípy internej medicíny od Harrisona. Kapitoly o infekčných chorobách mal označené oslými ušami. Nalistoval kapitolu o sneti. Boli jej venované iba necelé dve strany – kým sa z druhého konca linky ozval doktor Fowler, stihol prečítať takmer všetko. Vysvetlil mu, kto je a prečo volá. Keď Fowlerovi povedal diagnózu, ten takmer omdlel. Nikdy som prípad sneti naživo nezažil, pripustil. Samozrejme som tu len na stáži, takže nemám príliš veľké skúsenosti. Teraz patríte do úzkej skupiny vyvolených, doberal si ho Jack. Práve som sa dočítal, že u nás v Amerike bolo za posledných 10 rokov iba niekoľko málo prípadov a aj tie patrili k bežnejšej kožnej forme. Inhalačná forma, ktorou trpel pán Paparis, sa kedysi volala choroba strihačov vlny. Pacienti sa zvyčajne nakazili od kontaminovaných zvieracích chlpov a kožušín. Môžem vám povedať len toľko, že mala rozhodne veľmi rýchly priebeh, vyhlásil Fowler. Vôbec by mi nevadilo, keby som sa s niečím podobným už v živote nestretol. Ale typujem, že v New Yorku sa človek skôr či neskôr stretne so všetkým. Máte pacientovú anamnézu? Chcel vedieť Jack. Nie, nemám. Zavolali ma až vo chvíli, keď pacient začal mať vážne dýchacie problémy. Viem o ňom len to, čo bolo v karte. Takže neviete, za kými kobercami obchodoval. Tak o tom nemám ani tušenia, odvetil Fowler. Prečo to neskúsite u ošetrujúceho lekára, doktora Heitmana? Môžete mi dať jeho číslo? Samozrejme, patrí medzi našich zamestnancov. Jack zatelefonoval doktorovi Heitmanovi, ten mu však povedal, že iba zaskakoval za doktora Goldsteina a Jason Paparis bol vlastne Goldsteinovým pacientom. Ďalší telefonát smeroval k doktorovi Goldsteinovi. Trvalo niekoľko minút, kým prišiel k telefónu a aj potom bol dosť neprívetivý a netrpezlivý. Jack nestrácal čas a hneď sa ho spýtal na paparisovo zamestnanie. Ako to myslíte, že čo za obchod to mal? Spýtal sa ho podráždene. Očividne sa mu nepáčilo, že ho uprostred pracovného dňa niekto otravuje nezmyselnými otázkami. Sekretárka dlho uvažovala, či ho má vôbec prepojiť, a to aj napriek Jackovmu uisteniu, že ide o naliehavý prípad. Chcem vedieť, aké koberce predával, upresnil Jack. Boli iba tkané, alebo aj nejaké iné? Nikdy o tom nehovoril. Ja som sa ho na to nikdy nepýtal, odvrkol Goldstein a zavesil. Zmýlil si profesiu, povedal Jack nahlas. Potom v karte nalistoval identifikačný list a zistil, že mŕtvého identifikovala jeho manželka Helen Paparisová. Bolo tam aj telefónne číslo domov a on sa ho rozhodol použiť. Až doteraz dúfal, že tým nebude musieť obťažovať rodinu. Helen Paparisová bola nesmierne zdvorilá, aj keď trocha oťažitá. Ak trúchlila, dokázala to dokonale skryť. Jack dospel k záveru, že prehnaná zdvorilosť je jej spôsob, ako sa vyrovnať s manželovou smrťou. Keď jej vyjadril sústrasť a vysvetlil svoju oficiálnu pozíciu a exotickú povahu diagnózy, Spýtal sa na paparisovo obchodovanie. Korinské koberce obchodovali výlučne s ručne tkanými kobercami, vyhlásila Helen. Odkiaľ boli? Väčšina z nich bola z Turecka, odvetila. No bolo cítiť, že myslí aj niečo iné. Zopár kožušinových predložiek bolo z Grécka, ale veľká väčšina pochádzala z Turecka. Takže váš manžel okrem kobercov obchodoval aj s kožušinami. Poznamenal Jack s profesionálnou spokojnosťou. Záhada sa rýchlo vyjasňovala. Áno, pripustila Helen. Firma predávala aj ovčie a kozie kožušiny. Jackovi padol pohľad na otvorenú knihu na stole. Presne uprostred kapitoly o slezinovej sneti sa písalo, že jej zvieracia forma je problémom v mnohých krajinách, napríklad v Turecku, a že zvieracie produkty, najmä kozie kožušiny, Môžu byť kontaminované spormi. Obchodoval váš manžel s kozími kožušinami? Spýtal sa jej. Áno, samozrejme. Kozie a ovčie kožušiny tvorili veľkú časť jeho tovaru. No, potom sme asi celú záhadu vyriešili, povedal Jack a vysvetlil Helen, o čo tam išlo. To je irónia, poznamenala bez najmenšej známky trpkosti. Tie koberce nám umožnili viesť pohodlný život a dokonca poslať dceru na dobrú vysokú. Dostal váš manžel v nedávnej minulosti novú dodávku? Áno, asi pred mesiacom. Sú niektoré z tých kobercov ešte u vás doma? Nie, Jason vždy vravel, že mu stačí, keď s nimi robí celý deň. Doma chcel mať od nich pokoj. Za daných okolností musím povedať, že to bolo veľmi rozumné rozhodnutie, vyhlásil Jack. A kde sú tie koberce? Predalo sa ich veľa? Helen mu vysvetlila, že koberce sú uložené v sklade v Queense a že sa ich podľa nej veľa nepredalo. Jason obchodoval ako veľkopredajca a zásielky mu chodili vtedy, keď ich potreboval. Preto nemusel mať v sklade ani v kancelárii žiadnych zamestnancov. Zdá sa, že to všetko robil sám. Áno, je to tak, prisvedčila. Jack sa jej úprimne poďakoval a zopakoval svoju sústrasť, potom navrhol, aby sa spojila so svojím lekárom kvôli prípadnej profilaktickej liečbe antibiotikami, hoci hneď dodal, že jej pravdepodobne nehrozí žiadne riziko, pretože prenos tejto choroby z človeka na človeka sa nevyskytuje a s kobercami neprišla priamo do styku. Nakoniec jej povedal, že sa jej zrejme ešte ozvú ľudia z ministerstva zdravotníctva. Poďakovala sa mu za telefonát a obaja zložili. Jack sa obrátil k Četovi, ktorý nemohol nepočuť ich rozhovor. Zdá sa, že tento prípad si vyriešil rýchlo, poznamenal. Aspoň nemusíš riskovať krk niekde v teréne. Som sklamaný, vzdychol Jack. Čo ťa už na tom mohlo sklamať, nechápal Čet. Bleskovo a geniálne si stanovil správnu diagnózu a navyše si vyriešil potenciálnu epidemiologickú záhadu. Práve v tom je problém, vysvetlil Jack. Bolo to až príliš jednoduché, príliš priamočiare. Pri tej poslednej exotickej diagnóze to bolo oveľa napínavejšie. A ja mám rád záhadné prípady. Nechápem, čo sa stiažuješ, kiež by sa všetky moje prípady riešili tak ľahko. Jack zdvihol otvorenú knihu zo stola a strčil ju kolegovi pod nos. Ukázal na jeden odsek a prikázal mu ho prečítať. Chad ho poslúchol. Keď ho mal prečítaný, zhrozene zdvihol pohľad. Toto bol skutočne záhadný epidemiologický prípad, vyhlásil Jack. Vieš si to predstaviť? Epidémia inhalačného antraxu spôsobená spormi, ktoré unikli z továrne na biologické zbrane. To musela byť katastrofa. A kde je Sverdlovsk? spýtal sa Čet. Odkiaľ to mám vedieť? odsekol Jack. Očividne niekde na území bývalého sovietského zväzu. O tom incidente zo 79. som nikdy nepočul, pripustil Čet a ešte raz si to prečítal. To je neuveriteľné. Rusi sa to pokúsili zamaskovať ako nákazu skontaminovaného mesa. Z pohľadu súdneho lekárstva to musel byť neuveriteľne zaujímavý prípad, dodal Jack. Rozhodne zaujímavejší než nejaký grécky predávač kobercov. Potom sa pomaly postavil. Ešte pred chvíľou vyzeral nadšene, no teraz u neho prevládla depresia. Kam ideš? Vyzvedal Čet. Dolu za Kalvinom. Vravel, že ak to naozaj bude Antrax, mám mu to okamžite oznámiť. No tak, uvoľni sa, radil mu kolega. Vyzeráš ako smrtka. Jack sa pokúsil o úsmev a odišiel na chodbu k výťahom. Četovi neprezradil, že mu náladu kazí ešte čosi. Nie len príliš ľahké riešenie prípadu Slezinovej sneti. Bola to tá záhada okolo Lory. Prečo mu volala o pol piatej ráno, aby si s ním dohodla večeru? A prečo na ňu pozvala aj Lua? Cesto vo výťahu premýšľal, ako by jej to mohol vrátiť. Ako jediné mu napadlo kúpiť jej vianočný darček a začať naznačovať, čo by to mohlo byť. Lory bola vždy nesmierne zvedavá na darčeky a napätie ju ničilo. Dva mesiace napätia by mali na odplatu dokonale stačiť. Keď vystupoval na prvom poschodí, cítil sa o poznanie lepšie. Ten nápad s vianočným darčekom mu pripadal čoraz lepší, hoci teraz musel rýchlo vymyslieť, čo jej má kúpiť. Calvin bol vo svojej kancelárii nad hrbou papierov, ktoré sa u neho zhromažďovali každý deň. Dlaň mal takú veľkú, že pero, ktoré držal v ruke, vyzeralo takmer smiešne keď Jack vošiel dnu, zdvihol pohľad od práce. Ste si istí, že sa nechcete staviť o ten antrax? spýtal sa Jack. Kultúry to potvrdzujú. Do boha, zahrešil Calvin. Na ministerstve z toho nebudú nadšení. Myslím, že to nebude také zlé, ako sme sa obávali, upresnil Jack. Naozaj? začudoval sa Calvin. Jack mal pre ňoho vždy v zálohe nejaké prekvapenie. A to už prečo, dofrasa? Pretože sa tá choroba neprenáša z človeka na človeka a zosnulý ju získal kontamináciou v práci. Zdroj nákazy je pravdepodobne bezpečne zamknutý v sklade v Queense. Som samé ucho, pobádal ho Calvin. Hovorte. Jack mu vysvetlil spojenie korinských kobercov a nedávnej zásielky z Turecka so smrteľnou chorobou. Calvin spokojne prikývol. Vďaka za malé radosti, povedal a naklonil sa dopredu. Stolička pod jeho váhou hlasno zapraskala. Poviem Binghamovi, aby zavolal patríci Markhamovej z ministerstva. Vy by ste sa zatiaľ mohli spojiť s meským epidemiológom. Veď viete, s tým, s ktorým ste tak úzko spolupracovali na tom more. Ako sa len volal? Clint Abelard. Hej, hej, presne tak, to je on. Zavolajte mu. Pomôže to zlepšiť spoluprácu medzi jednotlivými inštitúciami, na ktorej starosta tak veľmi trvá. Nepovedal by som, že sme s Clintom Abelardom úzko spolupracovali, namietol Jack. V tom čase sa so mnou dokonca odmietal čo i len rozprávať po telefóne. Som si istý, že vo svetle výsledkov vtedajšieho vyšetrovania svoj postoj radikálne zmenil, trval na svojom Calvin. A prečo mu nezavolá niekto kompetentnejší? spýtal sa Jack. Napríklad niektorý z našich upratovačov. Ha, tie sarkazmy si nechajte pre seba, zahriakol ho Calvin. A nerobte nám zbytočné problémy. Zavoláte mu a hotovo. Mimochodom, ako pokračuje vyšetrovanie smrti toho väzňa? Ako to myslíte? Veď ste videli krv v krčných svaloch a zlomenú jazilku. Škrtili ho tak dlho, až sa zadusil. A čo mozog? Nenašli ste v ňom nič? Myslíte niečo ako tumor v spánkovom laloku? Aby sme mohli naznačiť, že mal psychomotorický záchvat, ktorý z neho urobil nebezpečného maniaka? Bohužiaľ, mozog bol v poriadku. Urobte mi láskavosť a poriadne sa pozrite na histológiu, požiadal ho Calvin. Musíte tam niečo nájsť. No, to je v rukách nášho šťastného toxikológa, odvetil Jack. Možno nakoniec príde s kokainom alebo niečím podobným. Vo štvrtok chcem mať na stole dokončenú správu spolu s úmrtným listom, vyhlásil Calvin. Už mi kvôli tomu volali z generálnej prokuratúry. V tom prípade by pomohlo, keby ste zavolali Johnovi de Vriesovi. Žiadosť o urýchlené vyšetrenie bude účinnejšia z hora, ako od väčšného kverulanta, ako som ja. Nemajte obavy, zavolám mu, uistil ho Calvin. Ale bez ohľadu na to, s čím nakoniec príde, Zostáva na vás, aby ste nám nechali manévrovací priestor. Nemusí byť veľký, ale musí byť. Jack zagúľal očami a vykročil k dverám. Vedel, na čo Calvin naráža. Policajný riaditeľ očividne Bingema presvedčil, že vo výslednej správe musí byť niečo, čo by policajtom poskytlo aspoň nejaké zdôvodnenie, prečo použili smrtiaci chvat. Bolo mu jasné, že väzni sú niekedy veľmi nebezpeční, na druhej strane však vedel aj to, že občas sa vyskytnú prípady zneužitia moci zo strany policajtov. Robiť v takomto prípade arbitra a prekračovať hranice jasných lekárskych faktov znamenalo šikmú plochu, na ktorú sa nikdy nechcel dostať. Počkajte, zavolal za ním Calvin vo chvíli, keď za sebou zatváral dvere. Pomaly sa obrátil naspäť do kancelárie. Chcem, aby ste kvôli tomu antraxu zavolali ešte jednému človeku, Stenovi Tortonovi. Poznáte ho? Samozrejme, prikývol Jack. Stan Torton bol riaditeľom oddelenia pre krízové situácie na mestskom magistráte. Prednášal aj na jednom zo štvrtkových stretnutí súdnych lekárov, ktoré sa organizovali na podporu spolupráce medzi rôznymi inštitúciami. Hovoril na ňom o problémoch súdnych lekárov v prípade katastrofy spojenej s použitím zbrane hromadného ničenia. Jacka jeho prednáška poriadne vyviedla z miery. Pred ňou nikdy neuvažoval o organizácii práce s veľkým množstvom obetí. Už pri pomyslení na to, ako identifikovať tisíce mŕtvol, sa mu točila hlava. Potom k tomu pribudla ešte aj otázka, čo s nimi nakoniec urobiť. Čo mu mám povedať? Presne to, čo ste povedali mne, odvetil Calvin. Keďže tu ide o nákazu z pracovného prostredia, bude to skôr prejav kolegiality než vážne upozornenie. V jeho prednáške o terorizme a biologických zbraniach sa však hovorilo aj o antraxe, takže by o tom incidente mala aspoň vedieť. Ale prečo práve ja? Ja kolegialitou práve nevynikám. Musíte sa učiť, odvrkol Calvin. Okrem toho je to váš prípad. O a teraz už choďte, nech môžem aj niečo urobiť. Jack vyšiel z administratívnej časti, zastavil sa na druhom poschodí po sendvič z automatu a vykročil po schodoch na piaté. Pôvodne sa chcel vrátiť rovno do svojej kancelárie, nakoniec však neodolal a nazrel aj do Lorinej. Napadlo mu, že sa pokúsi zistiť niečo viac o tom jej veľkom tajomstve. Bohužiaľ nebola tam. Jej kolegyňa Hrajva Metová mu povedala, že je s policajtmi v Binghamovej kancelárii v duchu zahrešil, aký otrasný deň práve prežíva a odišiel do svojej kancelárie. Tam sa bez slova zvalil na stoličku. vyzerá hm, vyzeráš ešte horšie, ako keď si odchádzal, poznamenal Čet. Dúfam, že si zástupcu nevyprovokoval zasa k nejakej hádke. Jack sa s Kalvinom skutočne dosť často hádal. Zástupca riaditeľa totiž trval na striktnom dodržiavaní predpisov, Zatiaľ, čo on ich považoval skôr za rady, než za niečo, čoho by sa musel za každú cenu držať. Bol presvedčený, že prirodzený inštinkt a inteligencia sú oveľa praktickejšie, než niečo, čo vo svojich kancľoch spísali nejakí byrokrati. Mám zlý deň, povedal neurčito. Potom sa poškrabal na hlave a uvažoval, do ktorej z nepríjemných húloch sa pustí. Keď otvoril telefónny zoznam, aby našiel Abelardovo číslo, napadlo mu čosi zvláštne. Čo a Glory dostala prácu niekde inde, napríklad v Detroite alebo na západnom pobreží? Dávalo to zmysel. Ak sa chystala presťahovať, rozhodne by to chcela povedať jemu aj Luovi. A keďže takýto krok znamenal povýšenie, bol by aj dôvodom na oslavu. Na chvíľu sa zahľadil do prázdna a uvažoval, ako by asi vyzeral život v New Yorku bez Lori. Ťažko sa to predstavovalo. A bolo to dosť deprimujúce. Aha, zabudol som ti povedať o tej výstave v Metropolitane. Ozval sa Chet po chvíli. Otvorili tam expozíciu Moneta, a Colleen ju chce strašne vidieť. Kúpili sme lístky na štvrtok večer. Chet dvoril Colín Andersonovej už 3 roky. Bola umeleckou riaditeľkou reklamnej spoločnosti Willow and Heath na Madison Avenue. Jack poznal Colleen a jej firmu pretože s ňou prišiel do styku pri jednom z infekčných prípadov, ktoré ho tak preslávili. Čo keby ste tam s nami išli aj ty z Lory, navrhol Čet. Potom by sme si mohli zájsť niekam na večeru. Jack sa zamračil pri myšlienke na to, že tu nebude mať Lori, ktorá by s ním chodila do galérií. To však nebolo nič proti tomu, ako mu bude každý deň chýbať. Čet však nemohol vedieť, čo v ňom svojim pozvaním spôsobil. Spýtam sa jej, odvetil. Potom zdvihol slúchadlo a vytočil číslo Klinta Abelarda. Daj mi vedieť, čo na to povie, zdôraznil Chet. Ak s tým súhlasí, poviem Kolín, aby zohnala ďalšie lístky. Ako členka muzeálnej rady s tým nebude mať problémy. Budem zloriť dnes večer, povedal Jack, kým ho prepájali. Musím sa s ňou porozprávať o viacerých veciach. Spýtam sa jej na to. Videl si toho skinheada, na ktorom robila ráno? Keby sme mali súťaž o najdesivejší prípad, tento by isto vyhral prvú cenu. To je strašné, čo si ľudia dokážu navzájom urobiť. Hej, mal som tú smolu a videl som ho, odvetil Jack so slúchadlom zakrytým dlaňou. Podľa FBI mu to urobili ostatní skinheadi. Tie detská sú úplne šialené, vzdychol Chet. Nevieš, či Lori našla niečo, čo im pomôže pri vyšetrovaní? To netuším. Keď sa z druhého konca linky konečne ozval doktor Clint Abelard, Jack si dal záležať, aby hovoril priateľským a milým tónom. Jeho snaha sa však bohužiaľ nestretla s priaznivým ohlasom. Samozrejme, že si vás pamätám, ocekol Clint sucho. Ako by som na to mohol zabudnúť? Chvala Bohu, že mi koronery nestiažujú prácu každý deň. Jack si musel zahryznúť do jazyka. Keď sa prvý raz s Clintom stretol, podrobne mu vysvetlil, aký je rozdiel medzi koronerom a súdnym lekárom. Súdny lekár musel mať lekárske vzdelanie, postgraduál v oblasti patológie a špecializáciu na súdne lekárstvo. Koronerom mohol byť naproti tomu, ktokoľvek koho tou prácou poverili a nemusel mať žiadne špeciálne vzdelanie. My súdni lekári vždy radi pomôžeme, povedal nahlas. Prečo mi voláte? Chcel vedieť Clint. Dnes ráno sme tu mali prípad inhalačného antraxu. Mysleli sme si, že to budete chcieť vedieť. Pacienta priviezli zo Všeobecnej nemocnice v Bronxe. Iba jeden prípad. Presne tak. Ďakujem. To sa nespýtate na jeho príčiny a pôvod? Začudoval sa Jack. Zistovanie týchto vecí je naša práca, ocekol Clint ostro. To je možno pravda, nedal sa Jack. Ale pre istotu vám aj tak poviem, čo sme zistili. Potom mu porozprával o korinských kobercoch, o nedávnej zásielke z Turecka, zamknutej v sklade v Queense, o tom, že Jason Paparis bol jediný zamestnanec a nikdy nenosil koberce domov. Vďaka, povedal Clint bez najmenších emócií. Ste tak úžasne systematický, Ak natrafím na nejakú epidemiologickú záhadu, určite vás zavolám na konzultácie. Ak sa smiem spýtať, odvážil sa Jack, čo budete s tým prípadom Antraxu ďalej robiť? V prvom rade pošlem jedného z asistentov zapečatiť ten sklad v Queense. To je všetko? spýtal sa Jack. Máme tu vážnu epidémiu cyklosporiázy, ktorá nás momentálne naplno zamestnáva. Jeden prípad choroby z povolania neznamená epidemiologický poplach. Budeme ho riešiť, keď sa na to uvoľnia zdroje. Samozrejme za predpokladu, že sa neobjavia ďalšie prípady. Nuž, predpokladám, že viete, čo robíte, pripustil Jack. Ale aj tak mám pocit. Ďakujem vám za dôveru, prerušil ho Clint a bez varovania zavesil. Jack položil slúchadlo do vidlice. Do čerta, povedal smerom k Četovi, ktorý jeho rozhovor pozorne počúval. Takže spoluprácu medzi inštitúciami by sme mali. Ten chlap je ešte sarkastickejší než ja. Keď si riešil ten mor, musel si smrteľne raniť jeho píchu, poznamenal Čet. Uvidíme, či budeme mať väčšie šťastie u riaditeľa oddelenia pre krízové situácie na magistráte. Nechápem, prečo voláš práve jemu. Z kolegiality na príkaz nášho zástupcu riaditeľa. To je ten, ktorý nám robil prednášku o zbraniach hromadného ničenia? Spýtal sa Čet. Jack prikývol. Na veľké prekvapenie ho prepojili takmer okamžite. Rýchlo vysvetlil, kto je a prečo volá. Antrax, zvolal Sten. Očividne to na ňo urobilo veľký dojem. Na rozdiel od Clinta Abelarda zasypal Jacka otázkami, a upokojil sa až vo chvíli, keď sa dozvedel pravdepodobnú príčinu nákazy. Musíme sa uistiť, že to bolo naozaj tak, povedal. Použijem svoje kontakty na ministerstve zdravotníctva, aby sme zistili, či v žiadnej z meských nemocníc neleží pacient s rovnakými príznakmi. To je dobrý nápad, prikývol Jack. Ten sklad dáme i hneď do karantény, dodal Stan. Na tom sa už pracuje, povedal Jack, a opísal mu svoj rozhovor s Clintom Abelardom. Výborne, potešil sa Stan. Clint Abelard by bol medzi prvými, ktorých by som skontaktoval. Budem našu činnosť koordinovať s ním. Hm, veľa šťastia, pomyslel si Jack. Na však nepovedal nič. A ďakujem vám za takú rýchlu reakciu, pokračoval Stan. Ako som spomenul vo svojej prednáške, vy, lekári, by ste boli v prípade útoku biologickými zbraniami v prvej línii. Čím rýchlejšie zareagujete, tým bude vyššia pravdepodobnosť zvládnutia situácie. Budeme to mať na pamäti, odvetil Jack. Potom sa rozlúčil a zavesil. Gratulujem, pochválil ho Čet. Toto bola ukážka veľmi civilizovaného rozhovoru. Moje diplomatické schopnosti v jednaní s inými inštitúciami sa zrejme zlepšujú vtipkoval Jack. Toho človeka som vôbec nepodráždil. Pozbieral všetky paparisové materiály, odložil ich naspäť do karty a dal ju bokom. Teraz sa už mohol pustiť do prípadu úmrtia v policajnej väzbe. Niekoľko minút v miestnosti panovalo ticho. Obaja súdni lekári sa skláňali nad svojimi stolmi a usilovne pracovali. Čet pozorne prezeral respečenie z prípadu smrteľnej hepatitídy, a Jack zapisoval základné patologické nálezy u väzňa. Pokoj však na nešťastie netrval dlho. V malej miestnosti sa náhle ozvalo čosi ako výstrel z pištole. Čet od zľaknutia takmer vyskočil zo stoličky. Jack vychrlil príval nadávok, čo četa ešte viac vystrašilo. Potom si však uvedomil, že ani jednému z nich nehrozí nebezpečenstvo, že sa stane novým prípadom svojho ústavu. Ten zvuk vydalo Jackovo pero pri náraze o kovovú dosku stola. Dofra sa skoro ma z teba porazilo, zvolal Chad. Nemôžem sa sústrediť, vyhlásil Jack. Čo ťa žerie tento raz. Veľa vecí, odvetil Jack nejasne. Nechcel sa dostať do detailnej debaty o Lori. To nie je veľmi presné, pripomenul mu Chad. Jack znova zdvihol kartu Jasona Paparisa. Okrem iného aj tento prípad. Čo by ťa už teraz na ňom mohlo trápiť? Veď si stanovil diagnozu. Oznámil si ju zástupcovi riaditeľa. Zavolal si mestskému epidemiológovi. A dokonca aj riaditeľovi oddelenia pre krízové situácie. Čo viac by si s tým ešte chcel robiť, dofrasa? Jack si vzdychol. Ako som už vravel, bolo to až príliš ľahké. Vyzeralo to, ako by sa ten prípad mal dostať do učebnice a to sa mi nepáči. Nezmysel. Mám pocit, že to používaš len ako zámienku pre niečo celkom iné. Čo je to? Jack na kolegu prekvapene zažmurkal. Četová jasnozrivosť na ňo urobila poriadny dojem. Na sekundu uvažoval, že mu povie o Lorinom rannom telefonáte. Nakoniec to však zavrhol. Takýto rozhovor mohol viesť k otázkam o jeho skutočných citoch Glory a tie nechcel rozoberať ani sám so sebou, nie to ešte s niekým iným. Áno, je tu ešte niečo iné, povedal a na tvári sa mu objavil prehnane utrápený výraz. Neviem sa preniesť cesto, že už nedávajú Dallas. Ale preboha, má čet z nechutenie rukou. S tebou sa nedá o ničom normálne hovoriť. No ako chceš, takto v sebe dus, ale prosím ťa potichu. A ak to nie je možné, choď s tým niekam inám. Na to sa od Jacka odvrátil a znova pozrel do mikroskopu s novým rezom. Pritom si ticho mrmlal niečo o tom, aké je to s Jackom niekedy ťažké. Clint Abelard vravel, že dá sklad korinských kobercov do karantény, pokračoval Jack a pichol Četa rohom karty do pleca, aby sa uistil, že ho počúva. Lenže čo kancelária na Manhattane, čo ak si ten obchodník priniesol nejaké kožušiny aj tam? A čo možnosť prejsť firemné záznamy a zistiť, či sa časť poslednej dodávky už nepredala a nie je niekde inde? Čet sa k nemu znova obrátil, uprene sa mu pozrel do tváre a nakoniec usúdil, že to kolega myslí vážne. Čo ti mám na to teraz povedať? Chcem, aby si potvrdil moje obavy, odvetil Jack. Fajn, prikývol Čet. Máš pravdu? No tak s tým niečo urob. Zavolaj tomu epidemiologovi ešte raz. No a uisti sa, že na to všetko myslel. Dostaň to zo seba. A potom sa mi podarí možno aj niečo urobiť. Jack pozrel na telefón a potom naspäť načeta. Naozaj si to myslíš? Nemá ma práve najradšej. A nedá sa povedať, že by bol príliš prístupný dobrým radám. Najmä ak sú odo mňa. No a čo, že je to chumaj? Aspoň budeš vedieť, že si urobil všetko, čo bolo v tvojich silách. Čo ti už záleží na tom, čo si o tebe myslí? Asi máš pravdu prikývol Jack a siahol po telefóne. Nemôžem čakať, že ma každý bude milovať tak, ako to viem len ja. Na to znova zavolal meckému epidemiologovi. Sekretárka sa ho spýtala na meno a požiadala ho, aby počkal. Trvalo to niekoľko minút. Jack veľa pozrel na četa. No, tak na teba skúša pasívnu agresivitu, mykol plecom kolega. Len pekne čakaj. Jack mlčky prikývol. Kreslil si na papier kolieska, potom klopkal prstami po stole, no stále nič. Nakoniec sa mu znova ozvala sekretárka. Bohužiaľ, pán doktor je zanepráznený, vyhlásila. Musíte mu zavolať neskôr. Zavesil. Asi by ma to nemalo prekvapovať, Vždy som vravel, že tie drísty o spolupráci medzi inštitúciami sú na nič. Pošli mu fax, navrhol Čet. Dosiahneš tým to isté a navyše s ním nebudeš musieť hovoriť osobne. Mám lepší nápad, zavrhol to Jack. Z karty vybral identifikačný list s telefónnym číslom Helen Paparisovej a zavolal trúchliacej vdove druhý raz. Je mi ľúto, že vás znova obťažujem, povedal len čo sa jej predstavil. Nie, neobťažujete ma, vysvetlila mu rovnako zdvorilo ako pri poslednom rozhovore. Chcel som sa spýtať, či sa s vami spojili ľudia z meskej epidemiológie. Áno, odvetila. Krátko po našom rozhovore mi telefonoval doktor Abelard. To som rád. Môžem sa spýtať, čo vám povedal. Bol veľmi odmeraný. Chcel adresu a kľúče od manželovho skladu. Potom sa dohodol s miestným policajným oddelením, že ich odo mňa prevezme niektorý z policajtov. Vynikajúce, potešil sa. A čo kancelária na Manhattane? Pýtal sa vás na ňu. Nie, o kancelárii nepadlo ani slovo. Aha, Jack pozrel na četa, ktorý iba mikol plecom. Po chvíli uvažovania povedal do slúchadla. Rád by som sa do tej kancelárie pozrel osobne. Neprekážalo by vám to? Čet mu začal okamžite mávať a rozhodne naznačovať, že to nemá robiť. Jack ho ignoroval. Ak si myslíte, že to pomôže, tak tam chodte, odvetila Helen. Mne to rozhodne prekážať nebude. Jack jej vysvetlil to, čo predtým Četovi. Zdôraznil najmä to, že musí zistiť, či sa časť zásielky už nepredala a neodviezla. Helen to okamžite pochopila. Čo keby som za vami zašiel po kľúče, navrhol. To nebude nutné, odvetila. Je to na Walker Street 27 a hneď vedľa je obchod s poštovými známkami. Vlastní ho Hyman Feingold. Je to manželov priateľ. Obaja mali pre každý prípad kľúče od kancelárie toho druhého. Ja mu zavolám, že tam idete. Výborne, potešil sa Jack. Mimochodom, hovorili ste už so svojím lekárom, Áno, poslal mi antibiotiká a odporúčal mi dať sa zaočkovať. Aj podľa mňa by ste to mali urobiť, zdôraznil. Len čo ukončil hovor, vstal od stola a natiahol si bundu. Nechceš sa ma spýtať, čo si o tejto návšteve myslím? Spýtal sa Chet. Nie, odvetil Jack. Ja už tvoj názor poznám, ale aj tak tam pôjdem. Nemôžem sa sústrediť, aspoň urobím niečo užitočné. Okrem toho, tak umožním pracovať aj tebe. Stráž pevnosť sám, kamoš. Čed mu zamával zo so zmesou rezignácie a podráždenosti. Podľa neho bolo šialené len tak chodiť vyšetrovať do terénu, no zo skúsenosti vedel, že keď sa jeho kolega raz rozhodne, už ho nič nezastaví. Jack si začal pískať akúsi veselú melódiu. Zbehol po schodoch a nazrel do mikrobiologického laboratória. Už sa tešil na jazdu bicyklom po meste a cítil sa lepšie ako po celý deň. Agnes Finová tam nebola, preto sa obrátil na vedúcu zmeny. Veľmi ochotne mu dala balíček so skúmavkami, latexové rukavice, masku, izolačný plášť a čiapku. Jack vedel, že špeciálny skafander by bol bezpečnejší, no bol presvedčený, že tieto ochranné prostriedky by mu mali stačiť. Okrem toho by na skafander musel čakať, a to sa mu nechcelo. Navyše bol presvedčený, že zdroj paparisovej choroby je v sklade, nie v kancelárii. Keď mal všetko, čo potreboval, zišiel do súterénu a odomkol bicykel. Namiesto do centra však najprv vyrazil k univerzitnej nemocnici. Keďže pevne veril v staré príslovie, že gram prevencie je lepší ako to na liečby, rozhodol sa dať si najprv nejaké profilaktické antibiotika. Cesta do mesta bola príjemná a zaobišla sa takmer bez incidentov. Išiel na juh po druhej Avenue, potom odbočil na západ, prešiel na Broadway a otial na Walker Street. Na Broadway mal drobnú roztržku s vodičom poštovej dodávky, tá sa však skončila iba niekoľkými ostrými vetami. Bicykel zamkol o zákaz parkovania na západnej strane korinských kobercov a išiel sa pozrieť na vystavený tovar. Bolo tam len zo pár kobercov a kožušín, všetky vyblednuté od slnka a pokryté vrstvou prachu, ktorá naznačovala, že sú tam už roky. Tie rozhodne nemohli prísť v poslednej zásielke. Priložil si ruky k tvári a nazrel do kancelárie. Bola zariadená dosť sporo. Stáli tam dva stoly, Jeden slúžil ako bežný písací stôl a druhý ako podstavec pre fax a kopírku. Niekoľko registračiek a vzadu dvoje dverí dovnútra budovy, oboje zavreté. Prišiel k dverám so zlatým nápisom, ktorý sa na pozadí temného interiéru zlovestne leskol. Skúsil kľúčku. Bolo zamknuté, presne ako predpokladal. Obchod so známkami bol na západnej strane korinských kobercov a práve tam sa teraz vybral. Pri ostrom zazvonení zvončekov nad dverami sa prúdko strhol, až vtedy si uvedomil, aký je napätý. Pri stole sa nad obálkami so známkami skláňal akýsi zákazník. Spoza pultu vyšiel muž, ktorého odhadol na majiteľa. Hneď sa mu predstavil. Aha, doktor Stapleton, povedal Hajmen ticho, ako by ľudský hlas mohol znesvetiť toto kráľovstvo filatelistického pokoja. Potom naznačil Jackovi, aby šiel s ním nabok. Strašná tragédia, čo sa stalo pánu Paparisovi, šepol a podal mu zväzok kľúčov. Myslíte, že sa mám dôvod niečoho obávať? Nie, určite nie, odvetil Jack po šepky. Pokiaľ vám pán Paparis neukazoval svoj tovar. Hajmen mlčky pokrutil hlavou. Nepriniesol pán papary z nejakej koberce alebo kožušiny do svojej kancelárie? Teda okrem tých, čo sú vo výklade. Nie, už dávno nie, odvetil Hyman. Nosieval si sem vzorky len v časoch, keď chodil na cesty. Jack zdvihol kľúče. Ďakujem vám za pomoc. Hneď vám ich vrátim. Nemusíte sa ponáhľať. Som rád, že to tu skontrolujete. Jack sa vrátil k bicyklu a zobral z košíka pripravené pomôcky. Potom prešiel k dverám a okolo kolých. Kým ich však otvoril, natiahol si plášť, čiapku, masku a rukavice. Zo pár okolo idúcich pri pohľade na nezvyčajne oblečeného človeka mierne zrýchlilo krok. Inak si ho však nikto nevšímal. Typický newyorčania, pomyslel si. Keď otvoril dvere a vošiel dnu, po chrbte mu prebehli zimomriavky. Kancelária vyzerala zlovestne, pretože si uvedomoval, že niektoré zo zrniečok prachu výriaceho vo vzduchu môžu byť smrteľné. Na sekundu zastal a uvažoval, či by to predsa nemal len nechať na iných. Potom si však v duchu vynadal, pretože sa správa ako nejaký stredoveký poverčivec. Koniec koncov bol dostatočne chránený, tak prečo sa báť? Kancelária vyzerala rovnako spartiansky ako pri pohľade zvonka, Jedinou ozdobou bola séria plagátov v spoločnosti Olympic Airlines zobrazujúcich grécké ostrovy. Aj veľký nástenný kalendár mal obrázky z Grécka. Koberce a kožušiny vo výklade boli síce zaprášené, no inak bola kancelária čistá a mierne voňala po čistiacích prostriedkoch. Pod dverami sa váľalo niekoľko listov a časopisov, ktoré sem hodil poštár. Zdvihol ich a prešiel k stolu. Bol na ňom piak, kovový kôž na prijatú a odoslanú poštu a niekoľko malých imitácií gréckých vás. Rovnako ako celá kancelária, aj stôl bol dokonale čistý. Jack poctivo uložil poštu do príslušného koša. Potom zažal svetlo, vybral skúmavky a začal odoberať vzorky. Keď to robil na stole, všimol si, že uprostred pijaka sa niečo trbliece. Sklonil sa k tomu a zistil, že je to drobná lesklá hviezdička oceľovo-modrej farby, ktorá sa absolútne nehodila do prísneho prostredia kancelárie. Nazrel do odpadkového koša. Ten bol prázdny. Vrátil sa k zavretým dverám v zadnej časti miestnosti. Jedni viedli do záchoda, kde odobral vzorky z umývadla a zadnej časti toalety. Druhé viedli do chodby spájajúcej miestnosť s hlavným schodiskom budovy. Okrem tých vo výklade tu nikde neboli žiadne koberce ani kožušiny. Keď skončil odber vzoriek, zavrel skúmavky a dobre ich zvonka poumýval, kým ich uložil do tašky, v ktorej ich sem priniesol. Nakoniec prešiel k registračkám. Teraz potreboval zistiť, čo možno najviac o poslednej dodávke z Turecka a o tom, či sa z nej už niečo predalo a kam. 5. kapitola Pondelok 18. októbra 14.45 Júri pozrel do tváre nafúkaného biznismena, ktorý mu odpočítaval bankovky do nastavenej dlane. Viezol ho celú cestu z letiska La až sem do snobského domu na East Side. Celou cestou musel počúvať ďalšiu z nekonečných prednášok o prednostiach Ameriky a jej nevyhnutnom víťazstve v studenej vojne. Tento zákazník vychvaľoval Ronalda Regana, ktorý bez problémov porazil ríšu zla. Ledva ten chlap nastúpil i hneď podľa menovky na prepáške pochopil Júriovú národnosť, čo ho vyprovokovalo ku kázaniu o americkej nadradenosti vo všetkom, v morálke, ekonomike aj v politike. Júri celý čas nepovedal ani slovo, oci niekoľkokrát bol v pokušení napľuť mu do tváre, pri niektorých vyhláseniach mu vrela krv v žilách, najmä keď cestujúci prejavil falošný súcit s Rusmi, ktorý podľa Júria zo všetkého najviac trpeli kvôli súčasnému neschopnému vedeniu. A tu je zo pár dolárov navyše, na prilepšenie, vyhlásil muž a vložil mu do dlane ďalšiu bankovku. Nezabudol na pri pritom veselo žmurknúť. Júri mal v ruke 29 otrhaných dolároviek. Cestovné plus mýtne za most Triborov bolo 27 dolárov a 50 centov. To má byť prepitné, spýtal sa pohrdavo. A čo, niečo sa vám na tom nepáči? Muž sa vystrel a veľa vravne zdvihol obočie. Potom nastavil kufrík pred seba ako nejaký štít. Júri pustil volant, zobral posledné dve bankovky a nechal ich pomaly spadnúť do špiny na chodníku. Mužov výraz sa zmenil – Namiesto podráždenia z neho teraz vyžaroval hnev. Líca mal úplne purpurové. To je dar na pomoc americkej ekonomike, vyhlásil Jurij a dupol na plyn. Kým auto s kvílením odchádzalo, v spätnom zrkadle videl, ako sa muž skláňa a zdvíha bankovky z blata pri ceste. Ten pohľad ho dokonale uspokojil. Bolo úžasné vidieť, ako sa boháč ponižuje kvôli takej smiešnej sume. Nechcelo sa mu veriť, akí sú Američania šupáci, aj keď sa tak radi vystatujú svojim bohatstvom. Po márnom pokuse navštíviť Kurta Rogersa a Steva Hendersona sa všetko začalo výrazne zlepšovať. Aby trocha oslávil skorý návrat do vlasti, zašiel do malej ruskej reštaurácie na horúci boršč a vodku. Rozhovor s majiteľom v ruštine mu urobil dobre, hoci na druhej strane trocha posilnil jeho melanchóliu. Po obede mal jedného zákazníka za druhým. Všetci okrem toho Kreténa z Lagardy boli celkom príjemní. Červená na semafore na Park Avenue ho prinútila zastať. Pôvodne chceli ísť na piatu v nádeji, že získa nejakého lepšieho zákazníka, no teraz si medzi autami všimol starenku zahalenú dlhou vlnenou šatkou. Zdvihla ruku a on k nej zašiel, hneď ako naskočila zelená. Kam to bude? Spýtal sa jej, keď nastúpila. Pritom si ju zbežne obzrel v spätnom zrkadle. Jej šaty nemali jedinú zbytočnú ozdobu a hoci neboli zodraté, rozhodne vyzerali obnosene. Na desiatu západnú, číslo 107, povedala s ešte silnejším prízvukom, ako bol ten jeho. Okamžite ho spoznal. Bol estónsky, čo v ňom vyvolalo zmiešané spomienky. Chvíľu obaja mlčali, Tentoraz však mal pre zmenu chuť hovoriť júri. Každú chvíľu sa pozeral na cestujúcu. Niečo mu na nej bolo akési povedomé. Pohodlne sa usadila a zložila si silné ruky do lona. Jej pokojné sedliacké črty ešte viac zdôrazňovali drobné oči a jemný úsmev na perách. Vyžeroval z nej vnútorný pokoj. – Ste ze Stonska? – spýtal sa napokon. – Áno – odvetila –. A vy z Ruska? Jurij prikývol a sledoval, ako na to cestujúca zareaguje. Po dlhých desaťročiach ruskej okupácie vládli v Estónsku silné protiruské nálady. On voči Estóncom necítil ani zďaleka takú nenávisť, akú oni voči Rusom. Hoci cesta do Ameriky nebola jednoduchá, stretol tam aj dosť dobrých a štedrých ľudí. Ako dlho tu ste? Pokračovala žena bez najmenšieho náznaku nenávisti. Od 94. Odyšli ste z vlasti aj s rodinou? Nie, vysúkal zo seba. Vrdle mal náhle sucho, ako na púšti. Prišiel som sám. To pre vás muselo byť veľmi ťažké, povedala žena súcitne. Muselo vám byť veľmi smutno. Ženine slová v ňom vyvolali príval emócií a spomienok. Jedna z najsilnejších sa týkala pocitu viny z toho, že opustil rodinu, aj keď nemal veľa príbuzných. Toska, s ktorou predčasom zápasil, sa vrátila v plnej sile. Zároveň si uvedomila aj to, prečo mu tá žena pripadá povedomá. Pripomínala mu matku, aj keď sa na ňu vlastne príliš nepodobala. Nepripomínala mu ju vzhľadom, skôr postojom, vnútornou vznešenosťou a silou. Často nevedel, čo si má o svojej matke myslieť. Bolo to nesmierne bolestné, Nadia Davidovová z celého srdca ľúbila Júria a jeho mladšieho brata Jegora a snažila sa ich ochrániť pred brutálnym otcom, ktorý ich mlátil pri každej príležitosti. Júri mal ešte stále na stehnách jazvy po výprasku, ktorý dostal ako 11-ročný. Vtedy bol v štvrtej triede a práve ho prijali do pionierskej organizácie. Súčasťou pionierskej uniformy bola červená šatka s malým odznakom Lenina – Júri ho cestou zo školy stratil a keď to jeho otec Anatolí večer zistil, rozzúril sa do nepríčetnosti. V záchvate zúrivosti, podporenom litrom lacnej vodky, Júri ja mlátil, kým nemal nohavice mokré od krvi. Matke sa väčšinou podarilo odvrátiť Anatolijovú opileckú pozornosť od detí na seba. A zvyčajne to vyzeralo tak, že stoicky zniesla pár úderov a manželové alkoholické vyhrážky – potom sa neohrozene postavila medzi neho a oboch synov. Niekedy jej pritom po tvári tiekla krv. Anatolí ďalej nadával, vyhrážal sa a mával na ňu pesťou. Keď sa ani tak nepohla, iba mlčky stála a bránila ich, pohrozil im, že ak to vyvedú ešte raz, všetkých ich zabije a zvalil sa na jediný gauč v byte. Takáto scéna sa u nich opakovala takmer s každodennou pravidelnosťou, až kým Júri nenastúpil do 8. triedy. V predvečer 1. mája 1970 Anatolij vypil takmer dvojnásobok svojej obvyklej dávky. V neobyčajne agresívnej nálade vyhnal rodinu z bytu, zamkol sa a zaspal. Nadia, Júri a Jegor museli spať v spoločnej kuchynke. Keď sa ráno dostali do bytu, našli Anatolia bezvládne ležať na gauči. Zadusil sa vlastnými zvratkami. Po ocovej smrti to rodina nemala ľahké. Musela sa presťahovať z dvojizbového bytu do jednej miestnosti na najvyššom poschodí, kde v zime mrzlo a v lete bola neznesiteľná horúčava. Ešte viac ich postihla strata Anatolijovho príjmu. Hoci tú zčasti kompenzovali oveľa nižšie výdavky na vodku. O rok neskôr Naďu našťastie povýšili vo fabrike na keramiku, kde pracovala od chvíle, keď skončila učilište. Vďaka tomu mohol Júri zostať v škole aj v desiatej triede. Na nešťastie z neho však vyrástol utiahnutý a bojovný pubertiak, ktorý na posmek spolužiakov často reagoval fyzickými útokmi. Práve kvôli tomu nemal v škole bohujaké úspechy. V záverečných testoch nedosiahol výsledky, ktoré by mu umožnili ísť na vysokú, ako matka dúfala. Namiesto toho nastúpil na miestne učilište a vyučil sa za mikrobiologického technika. Takých v sovietskom zveze a najmä vo Sverdlovsku veľmi potrebovali. Stála tam totiž veľká farmaceutická továreň na vakcíny pre ľudí aj zvieratá. Boli ste sa už pozrieť v Rusku? Spýtala sa žena po dlhom mlčaní. Ešte nie, odvetil a hneď si spokojne spomenul, že to už nebude dlho trvať. V skutočnosti už mal kúpený aj otvorený lístok do Moskvy cez Frankfurt. Vybral si odlet z Newarku, pretože toto letisko ležalo na juhozápad od Manhattanu. Chcel odísť okamžite po útoku na Central Park. A nechcel riskovať odlet z letiska J.F. Kennedyho. Vietor tu takmer vždy fúkal zo západu na východ – a on sa nechcel stať obeťou vlastnej zbrane. Získať lístok nebolo také ľahké, ako si pôvodne myslel. Nikdy nedostal ruský pas a hoci mal americkú zelenú kartu a povolenie k dlhodobému pobytu, americký pas mu stále nedali. Musel si teda zaplatiť za falošný. Nebol veľmi vydarený, tomu však nevadilo. Koniec koncov potreboval ho len na to, aby si naň kúpil letenku. Ako správny patriot ani na chvíľku nezapochyboval, že sa mu do vlasti podarí dostať aj bez dokumentov a do Spojených štátov sa už nikdy nechcel vrátiť. My sme s manželom boli v Lani v Estónsku, chválila sa žena. Bolo to nádherné, všetko sa u nás mení k lepšiemu. Možno sa tam raz budeme môcť vrátiť navždy. Amerika vôbec nie je taká úžasná, ako ju prezentujú svetu, poznamenal Júri. Ľudia tu musia veľmi tvrdo pracovať, prisvedčila žena. Okrem toho si človek musí dávať pozor. Je tu veľa zlodejov, ktorí vás chcú okradnúť. Napríklad tí, čo ponúkajú investície do pozemkov. Vy im zaplatíte a potom zistíte, že je to močiar niekde na Floride. Jurij prikývol, hoci podľa neho najväčším americkým zlodejom bolo to, čo Kurt Rogers volal sionistická okupačná vláda. S podvodom okolo tzv. amerického sna nebola spojená len metaforicky, ale aj v reále. Vláda sa snažila zobrať mu každý dolár, čo v živote zarobil. Ak sa to nepodarilo zločincom z Washingtonu, dokázali to zlodeji zo štátnej vlády v Albane alebo banditi z mestskej samozprávy na Manhattane. Podľa Kurta bolo všetko toto zdanenie neústavné a teda protizákonné. Dúfam, že aspoň posielate rodine peniaze pokračovala žena, ktorá si vôbec neuvedomovala, ako na ňo vplývajú jej slová. My to s manželom robíme tak často, ako sa len dá. Ja vo vlasti nemám rodinu, odvetil až príliš rýchlo. Som skoro celkom sám. Vedel, že to nie je celkom pravda. V Jekaterinburgu, ako teraz hovorili Sverdlovsku, žila jeho stará mama z matkynej strany, strýko a niekoľko bratancov. Okrem toho mal v Brighton Beach tučnú manželku. To mi je ľúto, povedala žena súcitne. Neviem si predstaviť, aké to je žiť bez rodiny. Možno by ste mohli niekedy prísť k nám. Ďakujem, odmietol zdvorilo. Je to od vás veľmi milé, ale mne je dobre tak, ako som. Chcel o tom povedať ešte niečo viac, no náhle mu došli slová. V mysli sa vrátil k osudnému roku 1979, keď stratil matku aj brata. Stalo sa to 2. apríla. Ten deň sa začal ako každý iný. O 5. ráno ho zo sna zobudil chrčivý budík. Vonku bolo tma ako v rohu, pretože Sverdlovsk je na rovnakej rovnobežke ako mesto Sitka na Aliaške. Zima sa už skončila, no jar sa ešte nezačala. V byte už nemrzlo ako vo februári a niekedy aj v marci, ale aj tak tam bolo veľmi chladno. Júri sa obliekol po tme, aby nezobudil mamu a Jegora, ktorí vstávali až o 7. Nadia stále pracovala vo fabrike na keramiku a Jegor chodil do poslednej triedy. V spoločnej kuchyni do seba hodil stvrdnutý chlieb so syrom a vyrazil do práce do farmaceutickej fabriky. Pracoval tam iba dva roky od skončenia učilišťa. To však stačilo na to, aby pochopil, že je úplne iná, než sa prezentuje svetu. Nevyrábali sa v nej kultúry pre vakcíny, ako si pôvodne myslel. Vo vonkajšej časti fabriky sa naozaj nejaké robili. On však pracoval vo vnútornej, tajnej časti. Výroba vakcín mala iba zatajiť skutočnú funkciu podniku. Farmaceutická fabrika vo Sverdlovsku bola súčasťou veľkého sovietského programu výroby biologických zbraní pod názvom Biopreparát. Juri bol jedným z 55 tisíc ľudí, ktorí na projekte pracovali po celom sovietskom zveze. Fabrika mala nevinný názov Závod 19. Na vrátnici sa musel preukázať špeciálnou priepustkou. Vrátnik, ktorý ju kontroloval, pracoval pre KGB. Ticho podupkával v rannej zime a čakal, kým na ňo príde rad. Nikto nehovoril. Nebolo to potrebné. Nakoniec muž prikývol, vrátil mu priepustku a pustil ho do podniku. V ten deň bol jedným z prvých ľudí rannej zmeny, ktorí už prišli do práce. Prevádzka bežala bez prestávky 7 dní v týždni. Jurí patril vo svojej zmene medzi najmladších, preto na ňo pripadla nepríjemná úloha vyčistiť pred začiatkom zmeny izolovanú oblasť. Upratovačky tam nemali prístup, takže to museli robiť sami technici. V šatni kývol na pozdrav kolegovi Alexisovi, s ktorým sa delil o skrinku. Na konverzáciu bolo priskoro a ani jeden z nich nemal na ňu chuť, pretože si ešte nedali ani ranný čaj. Spolu s ďalšími dvoma sa mlčky prezliekli do skafandrov a zapli ventilátory filtračného systému. Kým sa obliekali, ostatní im nestáli ani za pohľad. Keď mali na sebe ochranné obleky, postavili sa pred tlakovú komoru a čakali, kým sa otvorí. Nikto nerozprával a jediným zvukom bolo syčanie vzduchu pri vyrovnávaní tlakov. Prešli ňou a pokračovali k svojim pracoviskám. V nepohodlných skafandroch sa pohybovali pomaly a nemotorne, ako nejaké roboty a nie ľudia. Striedanie zmien bolo rutinné a opakovalo sa s nemennou pravidelnosťou celé roky. 2. apríl 1979 sa na pohľad ničím nelíšil od všetkých ostatných pracovných dní. V skutočnosti to však nebola pravda. Zamestnanci nastupujúci do rannej zmeny nemali ani potuchy o smrteľnom nebezpečenstve, ktoré na nich číhalo. Nikto netušil, že sa stane svetkom katastrofy. Vo Sverdlovskom závode sa spracúvali dva typy mikróbov. Bacillus anthracis a clostridium botulinum. Pre vojenské účely sa používali spóry prvého z nich a kryštalizovaný toxín druhého. Úlohou podniku bolo vyrobiť ho čo najviac. Keď nastúpil do závodu 19, prvý mesiac ho presúvali po rôznych pracoviskách, aby lepšie spoznal fungovanie podniku. Potom ho pridelili do oddelenia antraxu, kde dva roky pracoval v spracovateľskom oddelení. Práve tam sa tekuté kultúry sušili a drvili sa na jemný prášok, ktorý obsahoval takmer 100 smrtiacich spór. Jurijovou úlohou bolo monitorovať drviče. Boli to zariadenia s rotujúcimi oceľovými bubnami plnými železných guľôčok. Rozsiahle testy na zvieratách v inej časti podniku dokázali, že zbraň má najúčinnejší dopad vtedy, keď obsahuje antraxový prach s veľkosťou zrna približne 5 mikrónov. Aby sa získal, bubny sa museli otáčať presne stanovenou rýchlosťou, istý, rovnako presne stanovený čas. Podľa bežného postupu sa bubny v noci vypínali kvôli údržbe. Vykonával to vedúci nočnej zmeny. Sušiče sa však nevypínali, pretože inak by ranná zmena nemala dosť suchého materiálu na drvenie. Vysušenie kultúr trvalo dlhšie než ich premena na vražedný prach. Júri začal ako vždy tým, že priestor okolo drvičov vydezinfikoval chlorovanou vodou z tlakovej hadice. Drviče síce boli vzduchotesné, nejaké tie zrniečka z nich však vždy unikli, najmä pri údržbe. Keďže na zabitie človeka stačilo mikroskopické množstvo látky, každodenná dezinfekcia bola nevyhnutná, aj keď všetci nosili skafandre. Spočiatku ho desilo, že bude pracovať v prostredí plnom smrtiacej látky – Postupne si však na to zvykol. 2. apríla mu ani nenapadlo, že by ho to malo nejako trápiť. Bol ako Ivan Denisovič zo známeho Solženicinovho románu. Pokojne mohol fungovať ako živý dôkaz toho, že človek si zvykne na všetko. Keď mal čistenie za sebou, omotal hadicu okolo bubna, na ktorom ju skladovali. Po tvári mu tiekol pot. Bola ťažká a skafander sa mu pomaly menil na prenosnú saunu. Len čo to mal za sebou, odišiel do kontrolnej miestnosti a zavrel za sebou vzduchotesné dvere. Od drvičov ho delilo iba tenké sklo a keď ich zapol, vždy ho ovalil neznesiteľný ohlušujúci rachot. Posadil sa k hlavnému ovládaciemu panelu a prezrel ukazovatele. Všetko bolo pripravené na začatie výroby. Otvoril knihu záznamov a v duchu sa už začal tešiť na prestávku o 9 znamenala svetlý bod v každodennej práci, hoci trvala iba pol hodiny. V ústach už priam cítil čerstvý rožok a kávu meltu. Prstom pomaly prechádzal po jednotlivých záznamoch, aby sa ubezpečil, že počas poslednej zmeny to išlo tak, ako malo. Všetko bolo v poriadku, ale len do chvíle, keď sa dostal k výsledkom negatívneho tlaku v izolovanej jednotke. Bol tam záznam o miernom stúpnutí tlaku počas nočnej zmeny. Nebolo to však príliš zaujímavé, pretože náraz nebol veľký a tlak sa udržal v stanovenej norme. Pozrel na spodok listu, kde bolo zhrnutie zmeny. Vedúci tam zapísal, že o zmene tlaku informoval údržbárov. Ďalší záznam bol z druhej hodiny v noci. Hovorilo sa v ňom len toľko, že jednotka bola skontrolovaná a príčina vyššieho tlaku odstránená. Jurij pokrútil hlavou. Zápis údržbára bol čudný, pretože sa v ňom nehovorilo, čo vlastne bolo tou príčinou. Na druhej strane na tom však vlastne nezáležalo. Rezignovanie Mikol plecom. Nesprávny zápis údržbára nebol jeho problém. Najmä preto, lebo tú závadu odstránili. Nech už bola akákoľvek. Keď dospel k záveru, že je všetko v poriadku, zdvihol telefón a zavolal vedúcemu dennej zmeny Vladimírovi Gergievovi. Pritom pozrel na hodiny na stene. Bolo krátko pred siedmou. O chvíľu sa zobudí aj matka a brat. Drviče sú pripravené, súdruh Gergiev oznámil. Tak spustite prevádzku, prikázal vedúci a rázne zložil. Jurij mu chcel pôvodne povedať o čudnom zázname, no šéfová rýchlosť mu v tom zabránila. Uvažoval, či mu nezavolať ešte raz, no rýchlo si to rozmyslel – Vedúci bol poriadne nepríjemný, aj vtedy, keď ho nikto neotravoval. Bez najmenšej predstavy, akú hrôzu tým spôsobuje, stlačil vypínač drvičov. Do izolovanej kontrolnej miestnosti takmer okamžite prenikol nepríjemný rachot ťažkých strojov. Denná produkcia smrtiaceho antraxu sa začala. Celý systém bol automatizovaný. Kusy vysušenej kultúry sa k bubnom dostávali na izolovanom bežiacom páse. Ocelové gulvočky v drvičoch ich namleli na prach požadovanej jemnosti, ktorý sa sypal do zásobníkov v spodnej časti stroja. Tie sa vzduchotesne zavreli, vydezinfikovali a odoslali do expedície. Oteľ putovali do raketových hlavíc a inej munície. Pozrel na ukazovateľ tlaku. Pri spustení drvičov výrazne poklesol. Nech sa v noci stalo čokoľvek, očividne to opravili. Nebolo sa čoho báť. Pozrel aj ostatné kontrolky. Všetky ručičky sa nachádzali v zelenej zóne označujúcej bezpečnú úroveň. Zobral do ruky pero a bolestne pomaly začal vyplňať všetky kolónky s údajmi pre dennú zmenu. Keď sa dostal k vnútornému tlaku jednotky, všimol si niečo čudné. Tlak stále klesal a teraz bol tak nízko ako ešte nikdy predtým. Ručička prakticky ležala na spodnej hrane škály poklopkal po kontrolke rukou. Chcel si byť istý, že zastaraný prístroj nie je zaseknutý. Ručička sa však ani nepohla. Nevedel, či má niečo robiť a čo to je. Pre vnútorný tlak jednotky nebola stanovená dolná hranica. Existovala iba horná. Išlo o to, aby cez prípadné netesnosti vždy prúdil vzduch zvonka dnu a nikdy nie naopak. Preto bolo vlastne jedno, že je vnútri tlak nižší ako zvyčajne. V podstate to znamenalo, že systém funguje lepšie ako predtým. Znova pozrel na telefón a uvažoval, či predsa len nezavolať vedúcemu, no rozhodol sa, že to nebude skúšať. Už niekoľkokrát dostal vynadané, že otravuje nadriadených nezmyselnými obavami a nechcel, aby sa to opakovalo. Súdruh Gergiev neznášal, keď ho otravovali nepodstatnými drobnosťami. Mal príliš veľa inej práce. O 8. si spomenul na matku, ktorá práve išla do práce. Fabrika na keramiku ležala na juhovýchod od závodu 19. Nadia často vravela, že na ňo myslí, keď ide okolo. Nikdy jej nepovedal, čo tam vlastne robí. Bolo by to príliš nebezpečné pre oboch. Čas sa vliekol. Kiež by už bolo 9. Keď mu do prestávky zostávalo už len 15 minút, vrátil sa k zapisovaniu záznamov do knihy. Pohľad mu padol na ukazovateľ tlaku a on znova zaváhal. Ručička stále ležala na dne. Kým na ňu pozeral, náhle mu zovrelo hruď pri desivej predstave. Preboha, to nie! zvolal a tresol po tlačidle núdzového vypínania. Kakofónia železných guľôčok v ocelových bubnoch pomaly stíchla. Namiesto nej počul, ako mu zvoní v ušiach roztrasený od strachu, otvoril dvere kontrolnej miestnosti. Za ním sa ozval telefón. Nešiel ho však zdvihnúť. Namiesto toho prešiel na koniec izolovanej jednotky. Dýchal tak prúdko, až sa mu zahmlievalo sklo skafandra. Pri dvierkach vetracieho systému zastal. Bolo ich tam niekoľko a každé mali 8 cm na šírku a meter na dĺžku. Vkladali sa cez ne filtre ruky sa mu triasli, keď otváral prvé z nich. Len čo to urobil, takmer zamdlel. Bľať! Vyhrklo z neho zdesene. Priestor na filtre bol prázdny. Bleskovo otvoril aj ostatné dvierka. Neboli v nich žiadne filtre. Systém bežal celé dve hodiny a všetko šlo von bez filtrovania. Šokovane ustúpil o pár krokov dozadu. Znamenalo to katastrofu. Až potom si uvedomil, že v diálke za ním stále vyzváňa telefón. Vedel, kto to je. Vedúci zmeny chce vedieť, prečo vypol drviče. Vbehol do kontrolnej miestnosti a v duchu zúfalo počítal, koľko gramov vražednej látky asi vychrlil na nič netušiace mesto. Keď išiel do práce, fúkal mierny severozápadný vietor. To znamenalo, že smrtiace spory smerovali k veľkej vojenskej posádke, no čo bolo ešte horšie, k fabrike na keramiku. Je to štvrtý dom vpravo, vytrhol ho z desivého snenia ženin hlas. Estonka pre istotu ešte raz zaklopala na prepášku a ukázala prstom na jedno z bielých schodísk. Jurí si uvedomil, že po tvári mu tečie pot a čelo má úplne rozpálené. Nechtiac si totiž pripomenul udalosť, na ktorú sa celé roky snažil zabudnúť. Ani 20 rokov však nestačilo na to, aby stratila svoju tragickosť. Žena zaplatila, skôr ako vystúpila z auta. Chcela mu dať aj prepitné, to však odmietol. Poďakoval sa jej za štedrosť a aj za ponuku, aby ich niekedy navštívil. Pritom sa ostýchavo vyhýbal jej pohľadu. Bál sa, že si všimne jeho spotené čelo a červenú tvár. Isto by sa zľakla, či nemá srdcový záchvat. Keď žena odišla, vypol označenie prázdneho taxíka a zatiahol k hydrantu len pár metrov ďalej. Potreboval nabrať dých. Siahol pod sedadlo a vybral odtiaľ fľašu vodky. Keď mal istotu, že ho nikto nepozoruje, rýchlo sa z nej napil. Pálivá tekutina mu okamžite urobila dobre. Mučivé napätie pomaly ustupovalo. Opakom dlane si spokojne utrel ústa. Následky prevádzky jednotky bez namontovaných filtrov boli ešte horšie, než si kedy pomyslel. Mrak vražedných spor sa prehnal cez celú južnú časť mesta, kde ležala vojenská posádka a fabrika na keramiku. Stovky ľudí sa nakazili inhalačným antraxom a väčšina z nich zomrela. Jednou z obetí bola aj Nadia. Prvým príznakom bola bolesť v hrudi. Júri okamžite vedel, čo to je, stále však dúfal, že sa míli. Keďže odprisahal, že bude pod hrozbou smrti mlčať o svojej práci, nemohol jej povedať, čo si o tom myslí. Matku odviezli do špeciálnej nemocnice, kde ju izolovali spolu s ostatnými pacientmi s rovnakými symptómami. Bolo medzi nimi množstvo vojakov z meskej posádky. Jej stav sa veľmi rýchlo a nezadržateľne zhoršoval. Zomrela za necelých 24 hodín. KGB okamžite začala náročnú dezinformačnú kampaň. Ľudia mali veriť, že nákaza vznikla z kontaminovaných zvierat v miestnom mesokombináte. Rodiny nesmeli svojich milovaných ani vidieť. Pochovali ich do hlbokých hrobov v oddelenej časti mestského cintorína. Júri trpel ako zviera. Nebolo to len zo žiaľu nad stratou matky a pocitu viny z toho, že ju možno sám zavinil ako najmladšieho pracovníka zmeny, počas ktorej sa nešťastie stalo, vybrali ho za obetného baránka. Vyšetrovanie síce potvrdilo, že za nehodu môže údržbár z nočnej zmeny, ktorý zabudol nahradiť upchaté filtre novými a nezaznamenal ich odstránenie. Novina aj tak prischla Júriovi. Teoreticky ich mal kontrolovať každý deň, no menili sa tak zriedka, že to nikto nerobil a nikto mu to ani nepovedal. Keďže národná bezpečnosť vyžadovala totálne utajenie prípadu, držali ho najprv vo vojenskej väzbe a neskôr ho poslali na Sibír. Tam ho pridelili do iného podniku z projektu Biopreparát. Volal sa Vektor a stál v Novosibirsku. Hlavnou náplňou práce tohto podniku bola výroba vírusov použiteľných v bojových podmienkach, no Júria umiestnili do jednotky, ktorá sa zaoberala zlepšením účinkov bojového antraxu a botulínu. Brata Jegora už nikdy nevidel. Pri nešťastí vo Sverdlovsku sa nenakazil, no počas Jurijovho väznenia a vyhnanstva na Sibíri sa s ním nesmel stretávať. Keď v júni skončil poslednú triedu, povolali ho do armády. V decembri 1979 ho poslali bojovať do Afganistanu, kde bol jednou z prvých obetí. Jurí si vzdychol. Nerád na tieto bolestné veci spomínal. Vždy mu potom bolo mizerne a ťažko sa ovládal. Ubolene pozrel na ulicu pred sebou a potom aj do zrkadiel. Bolo tam zo pár chodcov, žiadny si ho však nevšímal. Znova sa napil vodky a vrátil fľašu pod sedadlo. Znova bola prázdna skôr, ako sa mu skončila denná šichta. S nepríjemným pocitom otvoril dvere a vystúpil. Nikam však nešiel, iba sa trocha povystieral, aby sa zbavil chronickej strnulosti v chrbte z celodenného sedenia. Niekoľkokrát sa zhlboka nadýchol a keď mal pocit, že je pokojnejší, znova si nasadol. Siahol po vypínači označenia prázdneho taxíka, no v tom si uvedomil, že je len pár ulíc od Walker Street a korinských kobercov. Rozhodol sa, že tam zájde, aby si zlepšil náladu. Keď sa potvrdí, že ten obchodník s kobercami zomrel, všetko bude vyzerať lepšie. O pol štvrtej sa ulice zapchali ako každé popoludne. Cesta po Broadwayi trvala dlhšie, než predpokladal. Najhoršie to bolo, kým neprešiel cez Canal Street. Z rastúcou netrpezlivosťou to však vydržal a nakoniec odbočil do relatívne pokojnej Walker Street. Keď sa blížil ku korinským kobercom, Predpokladal, že dvere budú zavreté ako vždy. Bol pripravený chápať to ako potvrdenie, že Jason Paparis sa nakazil a teraz je buď mŕtvy alebo na pokraji smrti. Otázkou zostalo, či má riskovať viac a znova sa zastaviť v tom obchode so známkami. Na jeho obrovské prekvapenie však dvere paparisovho obchodu boli otvorené a dnu sa svietilo. Neveriacky spomalil a snažil sa pozrieť, čo sa dnu deje. S hrôzou zistil, že pred jednou z registračiek stojí Jason Paparis. O gospodi, zvolal, hoci bol presvedčený ateista. Zaparkoval na mieste pre nakladanie tovaru a obzrel sa dozadu. Čo sa asi mohlo stať? Ten prášok musel byť účinný. Použil naň všetky triky, ktoré sa so svojou skupinou naučil vo vektore. Počas vyše desiatich rokov, ktoré strávil v Novosibirsku, sa jeho skupine podarilo zvýšiť účinnosť antraxu na takmer 10 násobok. Najlepšie výsledky dosiahli vďaka špeciálnym prísadám do prášku, ktoré maximalizovali rozptyl látky vo vzduchu a zvyšok bol dielom zmenenej prípravy bakteriálnych kultúr. No a na zbraň proti Amerike využil všetko, čo vedel. Prebehol si prstami po vlasoch, čo ak sa ten list stratil, alebo ho omylom doručili niekomu inému, alebo čo ak ho niekto na pošte zo zvedavosti otvoril? Napadlo mu, že mal vymyslieť nejaký iný spôsob, ako paparisa sa nakaziť, vtedy mu však nič lepšie neprišlo na um. Zapol smerovky a vystúpil z auta. Prešiel okolo bicykla, ktorý kto si drzo oprel o zákaz parkovania, prešiel okolo obchodu so známkami a nazrel do okna korinských kobercov. Jasona však nikde nevidel, hoci oboje zo zadných dvier boli zavreté. Uistil sa, že nikde nie je žiadny policajt a prešiel ku vchodu. Tam na chvíľu zaváhal, pretože nevedel čo ďalej. Nakoniec však zvíťazila zvedavosť a on pokračoval v chôdzi. Musel sa s tým obchodníkom porozprávať. Volal tu niekto taxík? Zavolal neistým slabým hlasom. Spoza stola s faxom a kopírkou sa vynoril akýsi muž. Na Júriovo nesmierne prekvapenie mal na sebe chirurgický plášť, čiapku a masku. Ten pohľad bol taký nečakaný, že pred ním vyspetkoval z dverí. Počkajte, zvolal Jack. Papiere hodil na stôl a bežal za taxíkom. Dobehol ho až na chodníku. Volali ste taxík, pán Paparis? Spýtal sa Júri a nervózne pozrel na čakajúce auto. Chcel odtiaľ čím skôr vypadnúť. Ja nie som pán Paparis. Jack si stiahol gumené rukavice a vytiahol preukaz súdneho lekára. Júri si rovnako ako množstvo ľudí pred ním myslel, že je to policajný preukaz. Volám sa Jack Stapleton, som súdny lekár, povedal. Preukaz potom strčil do vrecka a zložil si chirurgickú masku. Ako dobre sa poznáte s pánom Paparisom? Často ho vozievate? Ja som len taxikár, odvetil Júri nezmyselne. Nebol si istý, čo je súdny lekár, hoci podľa preukazu očividne pracoval pre vládu. Ako dobre sa poznáte s pánom Paparisom? Zopakoval Jack. Ja ho nepoznám, ešte nikdy som ho neviezol. Odkiaľ máte jeho meno? Volali mi, že ho mám odviezť. Zaujímavé, zamrmlal Jack. Júri sa cítil čoraz nepríjemnejšie. Neznášal kontakty s akýmikoľvek štátnymi zamestnancami. Tento mu navyše pripadal akýsi povedomí, čo bolo ešte horšie. A ako by to všetko nestačilo, ešte si ho čudne, skoro až podozrievavo premeriaval. Ste si istí, že vám volal pán Paparis z Walker Street? naliehal Jack. Pán Jason Paparis z firmy Korinské koberce? Myslím, že takto dispečerka hovorila, zajachtal Júri. Nechce sa mi to veriť, pokračoval Jack. Pán Paparis minulý víkend zomrel. Och, Júri nervózne zakašľal a zúfalo sa snažil vymyslieť niečo rozumné. Nič mu však neprišlo na um, tak tam len stál a pozeral sa. Nemohol volať minulý týždeň? No možno, pripustil júri. Asi by som mal zavolať vašu spoločnosť, rozhodol Jack. Pomohlo by mi, keby som vedel, či pán Paparis nepatril medzi vašich stálych zákazníkov. Viete, zomrel na veľmi zriedkavú infekčnú chorobu a ja sa to teraz snažím vyšetriť. Každá informácia o jeho pohybe minulý týždeň, najmä o návštevách v sklade, môže byť nesmierne užitočná. Zaujíma ma aj to, s kým sa stretol, najmä minulý piatok. Môžem vám dať číslo dispečerky. Dobre, počkajte, kým si prinesiem pero a papier. Kým Jack išiel do kancelárie po písacie potreby, Juri si uľavene vydýchol. Chvíľu už mal strach, že návštevou tohto obchodu s kobercami sa dopustil fatálnej chyby. Teraz sa však už ničoho nebál. Bol si istý, že dispečerka tomu chlapovi nič nepovie. Nikdy neposkytovali informácie, a najmä nie o oficiálnych žltých taxíkoch. Jack sa o chvíľu vrátil a zapísal si názov spoločnosti aj telefónne číslo. Na akú chorobu ten paparis zomrel, spýtal sa Júri. Bol zvedavý, čo všetko úrady vedia, alebo aspoň na čo majú podozrenie. Tá choroba sa volá slezinná sneť, odvetil Jack. Tak o nej niečo viem, nadhodil Júri. Je to choroba dobytka? Neuveriteľné, odkiaľ to viete? ako chlapec som ju videl. Viete, vyrastal som v meste Sverdlovsk v sovietskom zveze. Tú chorobu občas mali ovce a kravy v okolitých dedinách. O Sverdlovsku som počul, prikývol Jack. Vlastne som o ňom akurát dnes čítal. Z si vojenskej továrne na biochemické zbrane tam kedysi unikol práve antrax. Jurij zalapal podichu. Jackova náhodná poznámka ho skoro zrazila z nôh. Prišla absolútne nečakane a navyše len chvíľu potom, čo odbil mučivé spomienky. Nepočuli ste o tom náhodou? Údajne tam bolo veľa nakazených, aj mŕtvych. Nič také som nepočul, klamal Júri so zovretým hrdlom. To ma neprekvapuje, pokračoval Jack. Sovietska vláda nikdy nechcela, aby o tom ľudia vedeli. Celé roky tvrdila, že to spôsobilo kontaminované meso. S mesom sme naozaj mali problémy. Ten Sverdlovský incident sa stal v roku 79. Nežili ste tam vtedy? Asi áno, odvetili Júri neisto. Cítil, že sa začína celý triasť. Len čo to bolo možné, nechal čeka na chodníku a vrátil sa do auta. Keď naštartoval, ešte naposledy pozrel do spätného zrkadla. Súdny lekár si už znova nasadzoval chirurgickú masku no aspoň sa nesnažil zapísať si číslo auta. Zaradil rýchlosť a vyrazil. Jeho eufória netrvala dlho, čo skoro ju vystriedala panika. Jasonová smrť síce potvrdila účinnosť antraxu, no teraz sa bál skutočnosti, že to vyšetruje niekto, kto pozná využitie antraxu ako zbrane. A to sa tak dlho snažil zohnať niekoho, kto sa mohol nakaziť v práci. Malo to vylúčiť akékoľvek vyšetrovanie – No, očividne sa tak nestalo. Aj napriek zlým pocitom zapol označenie prázdneho taxíka. Dopravná špička bola pre taxikárov najlepším obdobím teda ak sa doprava celkom nezastavila. Potreboval peniaze a nemohol si dovoliť premeškať ju. Prvého zákazníka získal takmer okamžite. Najbližšiu hodinu mal samé krátke jazdy po Manhattane. Nikto zo zákazníkov nebol nepríjemný. No doprava sa neznesiteľne vliekla. Napätie a nervozita mu napínali nervy na prasknutie. Už niekoľkokrát takmer narazil. Najhoršie to bolo na rohu 3. Avenue a 55. ulice. Rozhodol sa to vzdať. Znova vypol označenie prázdneho taxíka a vyrazil k svojmu domu na Brighton Beach. Bolo len niečo po 5. Naposledy tak krátko pracoval, keď mal pred 6 mesiacmi chrípku. Bolo mu to však jedno. Súrne potreboval hľd vodky a jeho fľaša už bola celkom prázdna. Cestou po Brooklynskom moste sa premávka ledva vliekla a on uvažoval o nepríjemnom stretnutí s Jackom Stapletonom. Nechápal, čo toho chlapa viedlo k takému podrobnému vyšetrovaniu. Najviac sa bál, že mohol nájsť nejaké zvyšky listu od firmy ACME alebo aj celú zásielku. Nevedel, čo sa s ňou stalo. Pôvodne predpokladal, že skončí v koši ako všetky reklamy, keď však na mieste videl oficiálneho vyšetrovateľa, nebol si tým už taký istý. Južne od Prospekt Parku sa zastavil v predajni alkoholu a kúpil pol litrovku vodky. O niečo ďalej na Ocean View si z nej poriadne uhol. Aby dodržal miestne zákony, mal ju zabalenú v hnedom papierovom vrecúšku. Silný destilát ho rýchlo upokojil. Keď dorazil na Brighton Beach a obklopili ho nápisy v rodnej jazbuke, jeho napätie sa takmer úplne rozplynulo. Ruština v ňom vyvolala príjemnú nostalgiu. Cítil sa, ako by už bol doma, v matičke Rusy. Keď bol pokojný, oveľa lepšie sa mu premýšľalo. Ako prvé mu napadlo, že by mohol urýchliť prípravy na operáciu Horská lasica. Mlčky prikývol a odbočil na svoju ulicu. Urýchlenie príprav by nepochybne zvýšilo bezpečnosť projektu. Nie, že by sa bál odhalenia, iba nechcel, aby niekto odhadol, čo sa môže stať. Biologická zbranie je najúčinnejšia vtedy, keď sa použije celkom bez výstrahy. Skorší dátum útoku však brzdili dva hlavné problémy. Prvým z nich bolo to, že ešte musel otestovať účinnosť botulínu, aj keď predpokladal, že bude ešte silnejší ako antrax. Druhý problém tkvel vo výrobe. Potreboval aspoň 2 kg antraxu a aspoň 8 kg kryštalizovaného botulínu. No kultúry baktérie Clostridium botulínum mu robili starosti. Nerástli ani zďaleka tak rýchlo, ako predpokladal a dúfal. Náhlivo sa blížil k svojmu domu. Stál medzi množstvom drobných stavieb, ktoré v 20. rokoch slúžili ako letné byty. Všetky boli drevené a mali miniatúrne záhradky. Júriou patril medzi najväčšie a na rozdiel od ostatných mal aj samostatnú garáž pre dve autá. Prenajal si ho od človeka, ktorý sa presťahoval na Floridu, no zároveň sa nechcel vzdať domu v Brooklyne. Dvere garáže sa s hlasným škripotom otvorili. Nebolo v nej takmer nič, čím sa líšila od ostatných garáží v tejto štvrti, ktoré boli preplnené všetkým možným. Len autá v nich chýbali – na zemi bola takmer storočná vrstva špiny a oleja zojazdených jazdených aut. Vo vzduchu páchol benzín. Pri jednej stene stálo niekoľko záhradných nástrojov, vrátanie ručnej kosačky na trávu a pri druhej zasa fúrik, niekoľko drevotrieskových panelov a pár dosiek rôznej veľkosti. Zaparkoval auto, zobral prázdnu aj poloprázdnu fľašu a vykročil k domu. Keď sa pokúsil odomknúť zadné dvere, s prekvapením zistil, že nie sú zamknuté. Otvoril ich a opatrne nazrel dnu. Už ho raz vykradli. Stalo sa to len pár mesiacov potom, čo si prenajal ten dom. Prišiel domov o 9.00 večer a zistil, že mu niekto všetko obrátil hore nohami. Zlodejov očividne rozzúrilo, že nenašli nič cenné a tak si vybili zlosť na jeho skromnom nábytku. Na chodbe zastal a počúval. Z koninnej izby sa ozýval televízor. Až vtedy si na umakartovej doske kuchynského stola všimol ženinu kabelku a niekoľko obalov z lacného jedla z nedalekého bufetu. Bol ženatý takmer 4 roky. So svojou budúcou manželkou sa zoznámil, keď nastúpil do taxikárskej firmy ako vodič bez vlastného auta. Bol zúfalý, pretože platnosť amerického víza mu už čoskoro mala skončiť a jedinou šancou bol rýchly sobáš s americkou občiankou. Koní bola černoška, mala niečo po dvaciatke a doterajší život ju poriadne nudil, takže flirtovanie s čerstvým ruským pristahovalcom jej pripadalo ako veľmi lákavá zmena. Snažila sa byť k nemu čo najmilšia a ako dispečerka zabezpečila, aby vždy dostal najlepších zákazníkov. Spočiatku ho priťahovala aj ako žena – nielen ako sprostredkovateľka zelenej karty na pobyt v USA. Ako mladík miloval jazz a ten sa v predstavách ruských mladých ľudí spájal s americkými černochmi. Preto mu pripadalo zaujímavé, že môže chodiť s černoškou. Doma vo Sverdlovsku žiadna nebola. Černochov výdal iba v televízii, najmä na športových podujatiach, no aj tak na ňo urobili veľký dojem. Kony na pozornosť mu robila dobre aj preto, lebo bol veľmi osamelý. Ruská komunita v Brighton Beach pozostávala prevažne zo so židov a tí ho ignorovali, pretože medzi nich nepatril. O z Kony pravidelne chodil do jazzových klubov na Manhattane, kde bývala jej rodina, a aj v Brooklyne, kde býval on. V tom čase sa prvý raz stretol s americkým rasizmom ktorý ho spočiatku nemilo prekvapil, pretože si myslel, že Američania si Černochov vysoko vážia za ich kultúrny príspevok americkej civilizácii. Termín Neger počul prvý raz v živote až vtedy, keď ich kto si slovne napadol na ulici. Zarazilo ho aj to, že konina rodina a najmä brat Blesk ním viac menej otvorene pohrdali. Používali na ňo slová, ktoré neboli o nič lepšie, ako keď Beloh nazve Černocha negrom. Manželstvo s Koní vyriešilo problémy so zelenou kartou a zpočiatku aj jeho osamelosť. Na nešťastie však skoro zistil, že Konine predstavy o rodinnom živote sa veľmi líšia od toho, čo sa očakáva od ruskej ženy. Domáce práce z duše nenávidela a predpokladala, že budú každý deň večerať v reštaurácii, ako vtedy, keď spolu chodili. Keď sa počase ukázalo, že vzdelanie v odbore mikrobiológie mu je v Amerike na nič, a zrejme navždy zostane úbohým taxikárom, jeho vzťah k manželke sa zmenil. Už nebol ochotný tolerovať jej lenivý životný štýl. Keby sa nebal straty zelenej karty, dávno by ju vyhodil na ulicu. Koniné city ochladli rovnako rýchlo ako jeho. Z počiatku videla romantického cudzinca zo vzdialenej exotickej krajiny, vďaka ktorému unikne nekonečnej nude. On však po Sobáši odmietal robiť čokoľvek iné okrem povaľovania na gauči pred televízorom s fľašou vodky v ruke. A navyše bol k nej hrubý. Nikdy predtým ju nikto nezbil. Po prvom incidente chcela utiecť, nemala však kam. Problém bol v tom, že Sobášom s Belochom proti vôli rodiny za sebou spálila všetky mosty. Bola príliš pyšná na to, aby sa vrátila domov s plačom. Nakoniec sa začala vyrovnávať s nešťastím pomocou jedla. Našla útechu v obrovských zmrzlinách, hranolčekoch a dvojitých hamburgeroch, ktoré do seba neustále pchala. Keďže sa okrem toho nerada pohybovala, jej hmotnosť čoskoro vyskočila do nečakaných výšav. Čím viac Júri pil, tým viac ona jedla. Čím väčšmi sa u nich prehlbovali staré zlozvyky, tým si boli vzdialenejší. Žili pod jednou strechou, No vyhýbali sa jeden druhému, pretože aj náhodné stretnutie mohlo vyvolať zúrivú hádku. A tá často viedla k fyzickému násiliu, a potom Connie vždy trpela ešte viac. Zmenilo sa to až vo chvíli, keď sa Júri zoznámil s Kurtom Rogersom a Stevom Hendersonom. Connie o svojich nových priateľoch nepovedal, no vďaka ním trávil doma oveľa menej času ako predtým. Kurt ani Steve za ním domov nikdy neprišli. Vždy on chodil za nimi. Kony si myslela, že si našiel milenku, čo spôsobilo niekoľko hádok, pri ktorých takmer zbúrali svoj schátraný príbytok. Potom náhle začal tráviť neuveriteľne veľa času v pivnici. Najprv tam čo si staval a ju všetko to pílenie a zatlkanie privádzalo do šialenstva. Keď sa ho pýtala, čo tam stvára, povedal jej, nech sa stará o seba. Potom začal domov znášať všelijaké vybavenie – Napríklad nezvyčajné, veľmi výkonné ventilátory. Raz dokonca zazrela, ako k ním akýsi skinheadi nesú niekoľko veľkých ocelových bubnov. Bála sa ich, preto sa radšej ani neukázala. Niekoľkokrát chcela, aby jej vysvetlil, čo to v pivnici robí. On ju však vždy odbil. Začala ho podozrievať, že má doma ilegálnu pálenicu na tú svoju vodku. Keď mu to povedala, zareagoval tým, že vyskočil z gavča a schmatol ju pod krkom. Áno, je to pálenica, zavrčal. Ale keď to niekomu povieš, zabijem ťa. Prisahám, že ťa na mieste zabijem. Ak sa k čo i len priblížiš, skopem ťa do kocky, rozumieš? Do pivnice odteraz nevstúpiš. Snažila sa mu vytrhnúť, no nedokázala to. Keď bol zúrivý, zvyčajne jej len zo pár vlepil. Tentoraz to však bolo iné. Pozeral na ňu čiernymi očami totálneho šialenca. V zúfalstve takmer zamdlela. Jurijová tvár sa jej rozmazala pred očami a kolená sa jej podlomili. Až potom ju pustil. Mala čo robiť, aby sa nezvalila na zem. V predklone a s rukou na domliaždenom krku sa odtackala do postele, kde preplakala celú noc. Potom už nikdy nehovorila o tom, čo sa deje v pivnici. Nech to už bolo čokoľvek, rozhodne to nestálo za to, aby kvôli tomu riskovala život. Júria podráždilo už len to, že koní je doma. V pondelok mala predsa robiť až do 9. Jej nečakaná prítomnosť len zhoršila celodenný stres, ktorý ho privádzal do šialenstva. Roztrasene si nalial pohár ľadovej vodky z mrazničky. Oprel sa o linku, hodil do seba pálivý nápoj a pozrel na zvyšky jedla z bufetu kde si vzadu sa ozýval falošný smiech z televíznej situačnej komédie. Znova si nalial, aby potlačil rastúci odpor. Keď vypil druhý pohár, pohľad mu padol na dvere do pivnice. Na jeho obrovské prekvapenie neboli celkom privreté. Čo to má byť, do boha, zvolal. Zvyčajne nadával po rusky, no vďaka priateľstvu s Kurtom a Steveom ovládal aj slušnú škálu anglických nadávok. Zo so zmesov z metku a zlosti položil pohár na linku a prešiel k dverám. Bol si takmer 100% istý, že ich ráno zamkol. Zvyčajne ráno aj večer aspoň hodinu pracoval v pivnici, aby mal istotu, že jeho domáca fabrika na biologické zbrane beží tak, ako má. V stredu mal voľno a strávil v pivnici celý deň. Práve vtedy spúšťal podomácky vyrobený drvič, pretože susedia boli v práci. Bol síce oveľa menší ako ten v Sverdlovsku, no rachotil až až. Dvere sa s otvorili. Zažal svetlo a vykročil dolu schodmi. Keď zazrel špeciálne dvere, ktoré vyrobil pre laboratórium, zastal ako prikovaný. Niekto ich vypáčil. Zvyšok schodov zbehol s takou zúrivosťou, až sa mu zahmlievalo pred očami. Dýchal zťažka, a so zaťatými zubami chrlil nadávky. Laboratórium a pomsta, ktorú mu sľubovalo, bol jediný svetlý bod jeho života a teraz sa bál, že oň príde. Za dverami bola vstupná komora so sprchou a niekoľkými bandaskami dezinfekčných prostriedkov. Na jednej stene vysel požiarnický skafander na prácu v nebezpečnom prostredí, ktorý mu Kurt prepašoval zo stanice. Maska mala napojenie na oceľovú bombu so stlačeným vzduchom. Keď pracoval v laboratóriu, mal ju na sebe a vyzeral ako nejaký potápač. Vstupná komora mala ešte ďalšie dvoje dverí s rovnakým systémom. Oboje niekto vypáčil. Júri najprv otvoril tie vľavo. Viedli do skladu, ktorého dve steny tvorili betónové základy domu. Na tretej stene boli police s pomôckami, ako Petriho misky, náhradné filtre, agar a nádoby so živnými roztokmi. Aj napriek vylomeným dverám nič však nechýbalo. Júri sa obrnil proti tomu, čo možno nájde. Zažal svetlo a odchýlil dvere do samotného laboratória. Hneď vedel, že ventilátory fungujú správne, pretože vzduch prúdil zvonka dnu. Aj tak však pre istotu zadržal dych. Pri zadnej stene sa leskli nádoby s bakteriálnymi kultúrami. Vpravo bol podomácky vyrobený skleník, ktorý vďaka špeciálnemu ohrievaču s termostatom slúžil ako inkubátor a sklad už pripraveného bojového antraxu a botulínu. Naľavo od odverí stál laboratórny stôl s nádobkami na kryštalizáciu botulínu a za ním zasa sušič a drvič antraxových spôr. Tep sa mu začal pomaly upokojovať. Všetko vyzeralo v poriadku, ako keď odtiaľ ráno odchádzal. Ešte aj nádobky boli na stole uložené tak, ako ich nechal. Z úľavou zavrel izolované dvere, okolo ktorých syčal vnikajúci vzduch. Potom pozrel na vypáčenú zámku. Strach síce poľavil, no zlost ňom zostala a s každou sekundou vzrastala. Potom mu padol pohľad na čosi na zemi, Vedľa nohy mu ležal na poli rošliapnutý hranolček so zvyškom kečupu. Kony! Z hora sa ozýval tlmený televízny smiech a jeho celkom premohla zúrivosť. Vychrlil príval nadávok, vybehol zo vstupnej komory a začal brať schody po dvoch. Len čo dobehol k otvoreným dverám spálne, z celej sily po nich tresol. Koní zdvihla pohľad od televízora. Ako obyčajne, aj teraz bola vyvalená na posteli. Prečo si išla dolu? Oboril sa na ňu. Pretože som chcela vedieť, čo sa deje v mojej pivnici, odvrkla. Mám na to právo, len sa pozri, koľko času tam tráviš. Dotkla si sa niečoho? Naliehal. Nie, ničoho som sa nedotkla, ale jedno je mi jasné. Nie je to žiadna domáca pálenica. Polovica vecí tam vyzerá ako z nejakej nemocnice, alebo čo? Ja ťa naučím počúvať, zreval a vrhol sa na ňu. Koni zakvičala a pokúsila sa uhnúť. Kombinácia jej váhy a Júriovho skoku bola však na posteľ priveľa. Všetky štyri nohy sa jej rozišli a matrac spadol na zem.